Po roku som prišiel za svojimi šéfmi, že chcem zvýšiť plat a oni, že nie. Tak som na druhý deň dal výpoveď a asi za mesiac som urobil prvý obchod, na ktorom som zarobil svojich prvých 1 000 000 korún. Na väžu sa nedá vyskočiť, na väžu musíš vystúpať. Tí ľudia, ktorí sú úspešní, tak väčšinou sú to takí, ktorí tie firmy budovali dlhodobo. Ako si dať pozor na to, aby som nesklzol do toho, že som vlastne hazardér? Keď si to zanalizuješ, tak nakoniec zistíš, že tie ľahké a krátke cesty proste neexistujú. No ukáž mi biznis, kde investuješ malé peniaze a zarobíš strašne veľa. Keď zarábáš 1500 € a nemáš finančný plán, ťa to dobehne za nejakých 20-30 rokov. Reálne, keď si dneska startup a máš zaujímavú myšlienku, ktorá banka ti požiča peniaze. V biznise sú úspešní ľudia, ktorí proste majú nejakú psychickú chvíľku, proste sú to psychopati. Keď robíš nenormálne veci, tak si zväčša trošku nenormálny, ale nie v negatívnom. Marek Kucbel, podnikateľ, ktorý už viac ako 30 rokov pôsobí na finančných trhoch, v určitom bode veľmi úspešne predal svoje firmy a sám sa stal investorom, takže sa v podstate vo svete investovania pohybuje dodnes. No a práve investovanie bude našou dnešnou spoločnou témou. Budeme hovoriť o tom, aké riziká so sebou nesú rôzne formy investovania a naopak, aké príležitosti prináša dnešná moderná doba investovania. Takže verím, že to pre vás mnohých môže byť veľká pridaná hodnota bez ohľadu na to, že či ste začínajúci alebo pokročilý investor. Tak Marek, ahoj, vítaj. Čau. Na začiatok hneď možno taká klíše otázka trošku, ale pokladám za dôležité, aby to ľudia možno pochopili, aby ťa viac navnímali, aby sme odprezentovali tú tvoju profesnú kariéru. Tak skús nám možno na začiatok povedať, že kde to vôbec celé začalo? Ako si sa dostal do sveta investícií, podnikania a ako si vôbec začal podnikať? No, začal som podnikať v roku 1995 na vlastnom a v roku 1994 som sa vlastne dostal do tohto biznisu a ešte ako študent, 21-ročný. Som sa zamestnal v obchodníkovi s cennými papiermi v Bratislave. Obchodník s cennými papiermi. Takže tam boli tvoje nejaké kroky, tam si naberal nejaké prvé skúsenosti a tak ďalej, ako to potom pokračovalo. Tu si sa povedzme, že oťukal nejakým spôsobom a čo ďalej potom? Tak celé to vlastne vzniklo, dá sa povedať, z náhody. Keďže som študoval na vysokej škole, tak som si potreboval privyrobiť. Okay. A hľadal som brigádu a jeden kamarát mi dal telefónne číslo na svojho kamaráta, ktorý podľa informácií mal byť posličkom na burze a zarobiť strašne veľké peniaze a že hľadajú nejakých ľudí do týmu, tak som zavolal na to telefónne číslo, išiel som na pohovor, zistil som, že posliček nech posliček, lebo v roku 1994 už posličkovia na burze neexistovali. Okay. To tak bolo v roku možno 1932. Prepáč, ale stále to tak fungovalo, hej? Čo myslíš? Tí poslíčkovia aj v tomto roku. Nie, v tomto roku to už dávno tak nefungovalo, to vieš voľakedy, keď sa obchodovalo na burze, ešte v tých dávnych časoch, tak všetky tie informácie prebiehali tak, že tam pobehovali posličkovia a chodili od investorov k traderom a proste prenášali informácie takýmto spôsobom, že taká technológia stará 100 rokov. Okay. Ale keďže v roku 1994 v podstate nikto aj netušil, čo je to burza a ako to funguje, tak dostal som informáciu, že ten človek je poslíček. No nebol poslíček, bol spolumajiteľ obchodníka s cennými papiermi. Takže dostal som sa na pohovor a nejakým zázrakom ma prijali. Boli to také vlastne začiatky aj biznisu vôbec na Slovensku. Ja som došiel na pohovor, mal som vlasy po pas. Povedal som, že nič neviem, ale všetko sa naučím. Že nič nevieš, ale si v tom dobrý? Áno. A asi som zaujal, tak si ma vybrali a skončil som vlastne ako človek pre všetko. Začal som na back office, potom som si urobil maklerské skúšky, začal som obchodovať na bratislavskej opčnej burze, začal som robiť vysporiadanie obchodov a tak ďalej a vlastne zamestnaný som bol iba rok a za ten rok som sa naučil úplne všetko, čo vlastne taký obchodník s cennými papiermi v roku 1994 mohol robiť. Okay. A celé to bolo zaujímavé tým, že v tých rokoch sa dalo strašne rýchlo zarobiť.
tá firma, do ktorej som nastúpil, zarobila asi 100 miliónov korún za rok. takže som pochopil, že v tomto asi bude budúcnosť. Čo v danom čase bol to boli strašné peniaze. Ako teraz, to boli strašné peniaze, to sa ani nedá povedať. A dá sa povedať, že to boli vtedy peniaze za nič. Okay. Takže celé to prostredie sa mi páčilo, bolo to strašne zaujímavé. Človek sa mohol učiť nové veci, s ktorými bežný človek sa nemal šancu dostať do kontaktu. No a presne po roku som prišiel za svojimi šéfmi, že chcem zvýšiť plat. Zarábal som 5 000 korún. Odozva boláka. a povedal som, že keby ste mi dali 10, tak ja by som bol veľmi spokojný. A oni, že nie. Okay. Tak som na druhý deň dal výpoveď a asi za mesiac som urobil prvý obchod, na ktorom som zarobil svojich prvých 1 000 000 korún. Takže tam vlastne začala tá tvoja podnikateľská kariéra. Začal si ako zamestnanec a podnikať si začal po roku fungovania v biznise? Po roku fungovania ja som prišiel, pochopil som, ako funguje ten systém a potom som si povedal, že keď to môžu robiť títo chalani, tak to môžem robiť aj ja. Môj šéf mal vtedy 32 rokov a to sa mi zdalo, že je strašne starý. A ďalší dva majitelia, jeden mal myslím 28 a druhý 24. Takže vtedy boli také možnosti a založil som si prvého obchodníka s cennými papiermi, na ktorých som potom robil prvé obchody. OK, takže ten spúšťač bolo v podstate aj možno nejaké dotknuté ego z toho dôvodu, že ti nezvýšili ten plat, tak si povedal, dobre, kašľom na to, idem robiť sám na seba, alebo si naopak, že si videl tú príležitosť? To nebolo dotknuté ego. Ja som bol ochotný robiť za tých 10 000 korún a vedel som, že si tie peniaze zaslúžim, pretože som vedel, že tie obchody prídu skôr či neskôr. A vedel som, aké obchody som mal pripravené, ale oni povedali, že jednoducho mi nedajú tie peniaze. A to bolo 10 000 korún, to bolo nič. Predstav si, že si vo firme, robíš vysporiadania, robíš obchody, robíš všetky veci, ktoré v tej firme sa dejú. Vidíš, že na jednom obchode zarobili ťažké peniaze a si hovoríš, že tak mohli by mi dvihnúť plat. Hej. Jasné. Snažím sa, robím veľa. Okay. No oni povedali, že nie, takže také ponaučenie aj pre mňa, že jednoducho treba počúvať tých ľudí, ktorí za tebou prídu, lebo tým, že som odišiel, tak prišli o násobne viac. OK. A keď teda hovoríme o obchodoch, tak aký obchod, respektíve investícia za celú tvoju nejakú profesionálnu kariéru je tá, ktorá si hovorí, že toto bola tá najlepšia? A dajme bokom teraz to, že jasné investícia do svojej hlavy, do vzdelania, že to je to najviac, ale poďme možno si povedať, že čo ty pokladáš za nejakú tvoju najlepšiu, najväčšiu, najúspešnejšiu investíciu v živote? Ja nemám takú investíciu. Aj ti poviem, že ja nerobím investície s tým, že idem a urobím veľkú investíciu. Zarobím 10 000%. Aj veľa ľudí si myslí, že investovanie a podnikanie vôbec je o tom, že robíš veľké obchody. A to tak nie je. Väčšinu času robíš tie nudné veci, si vo firme, naťahuješ sa so zamestnancami, riešiš zmluvy, riešiš problémy, proste od rána do večera si v kolotoči a snažíš sa ako keby uživiť seba s zamestnancov a taký ten obchod príde raz za čas, taký ten veľký, tá čerešnička na torte, čiže z pohľadu dlhodobého je to o tom budovaní tej firmy a o tom, že keď máš tú dobrú infraštruktúru a robíš dobré veci, tak raz za čas príde taká príležitosť, na ktorej dobre zarobíš. Ale ak sa pýtaš, že či som investoval 10 000 a vrátilo sa mi 1 000 000, tak takéto investície ja nerobím. Najlepšia investícia je investovať do vlastnej firmy. Do vlastnej firmy? Áno. Je najväčšia a potom, či to bola dobrá alebo zlá investícia, zistíš podľa toho výsledku. OK. Takže to nie je tak, ako si väčšina ľudí, ale nielen na Slovensku, myslí, že vlastne vnímajú investovanie ako nástroj na nejaké rýchle zbohatnutie. Toto z tvojho pohľadu absolútne nie. Nefunguje. Nie. Väčšina ľudí, ktorí sa na to pozerá takto, o tie peniaze príde. OK. Ono to máš totiž ako v živote, že ja to vždy hovorím, že na väžu sa nedá vyskočiť, na väžu musíš vystúpať. Okay. Ale je tam veľa schodov. OK. Čiže ty pomaly stúpaš, pomaly to buduješ a jedného dňa zistíš, že si úspešný a že sa ti to podarilo. Máš nejakú finančnú
nezávislosť, slobodu, máš dobrú firmu, ktorú môžeš predať. A popri tom na tej ceste robíš obchody, niektoré sa ti podaria, niektoré sa ti nepodaria, ale je to o tom nastavení a ja to vnímam ako dlhodobý plán. Dlhodobý plán. Takže ak by si mal poradiť možno nejakú dobrú, zaujímavú investíciu, tak by to malo byť beh na dlhú trať, nie proste skratky? Nie, ja si myslím, že skratky nefungujú. Veľa ľudí má rado tie príklady. To znamená, že pozrú sa na niekoho, kto zarobil, programátor naprogramoval aplikáciu, rok to tam robil, potom to predal za niekoľko miliónov a teraz sedí pri mori a hovorí všetkým, že aký som úspešný, ale z mojej skúsenosti toto je výnimka. Tí ľudia, ktorí sú úspešní, tak väčšinou sú to takí, ktorí tie firmy budovali dlhodobo, ktorí naozaj stúpali na tú väžu. V mojom prípade to trvalo 20 rokov, viac ako 20 rokov, kým som si mohol povedať, že naozaj, že som to nejakým spôsobom kapitalizoval, že som tú firmu predal. Čiže z môjho pohľadu je to tvrdá dennodenná práca. OK. A to už neznie tak sexy, logicky, ale myslím, že ľudia sme akože od prirodzene hravé bytosti, hej, že tá amygdala v mozgu častokrát za nás rozhoduje nejako. A ako si dať pozor na to, aby som nesklzol do toho, že som vlastne hazardér a nie takýto dlhodobý kontinuálny investor. Ako to robíš ty? Nikdy sa ti nestalo niečo, že si povedal, že toto vyzerá zaujímavé, tento obchod, brutálne zhodnotenie, tak napalím tam teraz všetky svoje peniaze. A ak si mal takéto nutkanie, tak ako si uvedomil, že toto nie je tá správna cesta, že Marek, daj spiatočku? Takéto pokušenie, že to urobíš, to samozrejme človek má vždy, ale keď si to zanalyzuješ, tak nakoniec zistíš, že tie ľahké a krátke cesty proste neexistujú. No ukáž mi biznis, kde investuješ malé peniaze a zarobíš strašne veľa. A ten, kto ti to ponúka, pravdepodobne, ak by to bol taký super biznis, tak by ho robil sám, nie? Okay. Prečo by ti ponúkal niekto možnosť zarobiť, keď to môže robiť sám? Väčšinou je s tým spojené riziko a priznám sa, ja som strašne rizikoaverzný človek. To znamená, že radšej sa uspokojím s dlhodobým zaujímavým výnosom, ako idem na krátkodobý výnos, ktorý je strašne veľký. Okay. Za každým vysokým výnosom sa pravdepodobne skrýva nejaký otáznik a platí, že čím vyššie zhodnotenie, tak tým vyššie je to riziko. OK. Skús nám možno ešte približiť trošku, že ty si, ako sme spomínali, v danom čase úspešne predal svoje firmy a šiel si na taký pomyselný dôchodok, aj keď ja viem, že neúplne. Tak čo nasledovalo potom? Povedzme si niečo o tejto časti, etape tvojho života, keď si sa stal sám investorom. O tomto sa nedočítaš v žiadnej knižke. To si musíš zažiť a preto aj mnoho ľudí má takú predstavu, že aké to bude super. Ja som to tiež mal takú predstavu, že teda skončím vo firme, predstav si, že chodíš 20 rokov do roboty, robíš 10 hodín denne, niekedy viac, víkendy a teraz zrazu to predáš a máš že celý deň len pre seba. Tak ja som si tiež myslel, že budem si bufetiť, nič nemusím robiť. No a v konečnom dôsledku zistíš, že v takomto stave vydržíš byť krátko. Mne to trvalo rok maximálne. Okay. To, čo som urobil, bolo, že som sa začal venovať veciam, na ktoré som predtým nemal vôbec čas. To znamená, začal som cvičiť, začal som sa starať o seba, začal som vnímať aj iné veci ako biznis a to, že si v kancelárii. Pretože dnes, keď sa pozerám spätne, tak si vlastne uvedomujem, že som 15 rokov, ja to hovorím, že 15 rokov som nevidel slnko. Lebo ráno si vstal, išiel si do garáže, sadol si do auta, odviezol si sa do garáže v biznis centre, vyviezol si sa do kancelárie. Jasné. Tam si bol 10 hodín, niekedy 12 hodín, niekedy 15 hodín, riešil si veci. A potom, keď si išiel z kancelárie, tak už bola tma. To znamená, že ty si celý deň vlastne sedel zavretý v kancelárii a jediné svetlo, ktoré si videl, bolo to svetlo z tých reflektorov. Okay. Takže toto skončilo? Takže on je to veľký šok pre toho človeka, lebo ty vlastne zmeníš svoj život, že
ale že úplne radikálne. Uh-huh. Že ráno si bol zvyknutý prísť do kancelárie a hneď si začal riešiť veci. A teraz zrazu si do tej kancelárie nešiel. Takže chvíľku sa dávaš dokopy, tvoje telo na to reaguje určitým spôsobom. Je to pre ňo veľký šok, lebo ty vlastne z toho prostredia, ktoré je plné stresu, adrenalínu, Jasne. robíš obchody a teraz máš tam zamestnancov a tým musíš manažovať, riadiť. Niekedy je to ako na vojne, vydávaš príkazy, vojaci fungujú, tak ty zrazu sa dostaneš do absolútneho kľudu a teraz tvoje telo nevie, že čo s tým má robiť, takže je to taký návrat do toho normálneho života a to býva niekedy strašne ťažké, bolo to ťažké aj v mojom prípade, ale po takom roku si povieš, že čo ideme robiť. Jasné. A keďže ostávajú ti tie kontakty, ľudia ťa poznajú, tie firmy, tí partneri ťa poznajú, začneš sa s nimi stretávať, tak zrazu zistíš, že ten sa ťa pýta, kde má investovať, ten sa ťa pýta, čo má robiť, poradiť s biznisom a tak ďalej. Čiže postupne sa ako keby dostávaš znovu do toho podnikateľského prostredia. V mojom prípade je to o tom, že dnes si už vyberám, čo robím a že vlastne sa zabávam tým, čo robím, zúžitkovávam svoje skúsenosti, snažím sa ich posunúť ďalej, možno niekomu radím, ako ďalej s firmou, ako investovať. Veľa vecí robím, takže za mnou chodia projekty a pýtajú sa, ako to majú nastaviť, ako majú nájsť investora, čiže pomáham im nájsť investorov do toho biznisu. To so sebou samozrejme prináša aj to, že tie firmy musíš nejakým spôsobom nastaviť, čiže týmto sa teraz, dá sa povedať, ja to hovorím, že ja sa tým zabávam, pretože robím to, čo chcem, robím to, kedy chcem, robím s mimoriadne zaujímavými ľuďmi a ešte ma za to aj platia. Super. Takže viac menej sa stal z teba taký aktívny investor, nie pasívny, ale aktívny. Ja neviem, či by som to nazval, že investor. Jednoducho v tejto fáze života už jednoducho zúročujem to, čo som sa naučil a snažím sa predávať tie skúsenosti ďalej. A ako investor som v tom možno preto, lebo tým, že za mnou tí ľudia chodia, tak mi to prináša tú možnosť do tých firiem aktívne vstupovať, aktívne pomáhať, určovať stratégiu, riadiť ich. Čiže z takéhoto pohľadu asi aj ako investor, ale není to ako keby to primárne, že si teraz poviem, že som investor a idem investovať a zajtra pozerám, do čoho idem nainvestovať. Vôbec nie, čakám, kedy príde zaujímavá príležitosť a ak ide okolo mňa a je to zaujímavé, tak jednoducho sa snažím na tom participovať. Jasné, rozumiem. Ja viem ale o tebe, že ty máš za sebou aj nejaké svoje vlastné projekty, že po tej, ako sme hovorili, po tej časti, kedy si mal to obdobie prázdna, nazvime to, tak si začal rozbiehať aj svoje nejaké developerské projekty. Viem, že si postavil niečo, tak skús nám toto v krátkosti nejak približiť, že? Keď som vlastne predal firmy, tak mi zostali nejaké veci, ktoré za tie roky ako keby som buď kúpil, alebo sa ku mne dostali iným spôsobom. Čiže mal som nakúpené nejaké pozemky zaujímavé, takže som na týchto pozemkoch postavil nejaké rodinné domy a taktiež som sa podielal na výstavbe nejakých bytoviek a vlastne v tom segmente nehnuteľnosti som sa vlastne začal pohybovať viac ako dovtedy. No a dneska je to taká časť môjho portfólia, že jednoducho investujem do nehnuteľností cez projekty. OK. Tak to je inak, keď sme pri nehnuteľnostiach, tak to v dnešnej dobe je veľmi populárne. Nájdeš na internete plno odborníkov, guruov, radcov, ktorí hovoria, že kupuj investičné byty na hypotéku, vytvor si takto nejakú páku, z toho príjmu z nájmu si kúp ďalší byt a takto vlastne pokračuje až do doby, kedy sa staneš finančne nezávislým. Tak čo si myslíš o tom biznis lomeno investičnom modeli? Nehnuteľnosti sú skvelá vec, pretože vieš do nich ukladať financie pomerne bezpečne. Nikdy ti tá nehnuteľnosť nepadne na polovicu hodnoty alebo že stratí svoju hodnotu. Čiže je to určite veľmi zaujímavá časť portfólia, ktorú by každý taký sofistikovanejší investor mal mať.
ale nemyslím si, že tu je nejaký všeliek, že bude fungovať to, že všetci budú kupovať nehnuteľnosti na hypotéku a budú ich prenajímať a teraz budú šťastní až do smrti. To proste každá konkurenčná výhoda sa raz vyčerpá. Okay. A ja si myslím, že to fungovalo tým ľuďom, čo práve teraz hovoria, že takto som ja išiel, takto som to robil, bol som úspešný a teraz to robte všetci. Ja si myslím, že... A ja vás to naučím, samozrejme. A ja vás to naučím, hej, potom zistíš, že dneska tie príjmy tých ľudí už sú není ani tak z tých nehnuteľností, ako z toho, že to učia tých druhých. Jasné. Čiže nemyslím si, že je to všeliek a hlavne ceny nehnuteľností sú už vysoko, ceny hypoték sú vysoko, dneska ten trh už je predsa len o mnoho nasýtenejší, ako bol pred 10 alebo 15 rokmi. Čiže ja by som opatrne ako keby rozmýšľal nad tým, že či to napakovať. Jasné, ak máš dobrý plán, máš na to zdroje, tak časť portfólia to môže byť, ale že by som na to vsadil všetky svoje karty, tak určite nie. OK, takže ak máš dobrý plán a máš na to zdroje. A teraz otázka, čo ak nemám zdroje? Že som bežný Slovák, povedzme, ktorý je zamestnanec, zarába, 1500 eur mesačne, tak existuje z tvojho pohľadu pre mňa vôbec nejaká možnosť, ako začať s investovaním, alebo má to vôbec pre mňa zmysel, dáva to zmysel, alebo ak by si bol ty v pozícii, zarábam 1500 eur mesačne, ako by si sa pozeral a pozeral by si sa vôbec na možnosť investovania? No keby som zarábal 1500 eur mesačne, tak asi by mi nezostávalo nič iné, ako nad tým rozmýšľať. Okay. Lebo keď zarábáš 1500 eur a nemáš finančný plán, tak ťa to dobehne za nejakých 20-30 rokov. Predstav si, že máš 50-60 rokov, stále chodíš do roboty, stále zarábaš 1500 eur, nemáš nič ušetrené, tak to asi do takej situácie by si sa nechcel dostať. Čiže ja si myslím, že každý jeden človek, ktorý rozmýšľa nad svojou budúcnosťou, by mal nad takýmito vecami určite rozmýšľať. No a pýtaš sa, že ako? Rozmýšľať je jedna vec. Tak ja by som v prvom rade začal sa vzdelávať vo financiách. Totiž častokrát, a hovorí sa veľa o tom, že Slováci sú finančne negramotní, že tak strašne zle znie, ale je na tom niečo pravdy. Uh-huh. Proste na Slovensku a vôbec v postkomunistických krajinách ten prístup k financiám je iný ako na západe, povedzme ako v Amerike alebo v západnej Európe. Jednoducho u nás tí ľudia sú není zvyknutí sa rozprávať o peniazoch. Rozprával si sa s rodičmi o peniazoch? Moji rodičia boli zhodou okolností, alebo stále sú podnikatelia, takže bolo to častokrát téma, ale že by sme šli do detailov, nejaké finančné vzdelania, tak to sa priznám, že nebolo to, ale skôr to bolo o tom, že môj príklad, že som to vnímal, že ako oni fungujú, nefungujú. Vyložene sme sa o tom nerozprávali, ale nebolo to úplne, že tabu u nás doma, ale videl som skôr ten ich príklad. Že... To je super, že si mal tú možnosť a videl si tých rodičov, že podnikajú, takže tým pádom tvoj pohľad na peniaze, na podnikanie je úplne iný ako pohľad nejakého človeka, ktorého rodičia nie sú podnikatelia. Ja som husakové dieťa, to znamená, že u nás doma sa o peniazoch nerozprávalo. Keď som sa dostal do veku, kedy by ma to mohlo zaujímať, tak vlastne prišla revolúcia. Čiže dostali sme sa ako keby do toho trhového prostredia a my sme nemali žiadne vedomosti o tom, ako funguje svet financií. Že nikto nerozmýšľal nad tým, že čo sú to peniaze, možno ľudia poznali, čo je to úrok, ako funguje zložený úrok, tak to už poznali niektorí. Hej, ale také veci ako, že investuj, burza, zhodnocuj svoje peňažné prostriedky, to jednoducho nebolo bežné. A aj také povedomie bolo, že proste o peniazoch není slušné rozprávať. A máš pocit, že dnes je to inak, alebo je to stále veľmi podobne? Lebo však ono to asi vychádza z toho komunizmu, respektíve postkomunizmu, že bolo, myslím si, možno aj dodnes u niektorých ľudí je paradigma, že bohatý človek zlý, ukradol, blablabla, že kto nekradne, okradá svoju rodinu a tak ďalej. To je presne to, veď sa skúsa nad tým zamyslieť, že slovenské ľudové rozprávky. Jasné. Že kto je dobrý. Jasné. Že zlý bol vždy ten gazdaj. Jasné. A vlastne ten Janko to tam v tej peci vždycky. Ten Janko, on sedel na tej peci Jasné. A teda on nič nemal, on bol ten
etalón toho, že on je ten spravodlivý, čestný a ten gazda, on proste vždy robil zle tým chudobným, vždy na nich parazitoval a bol bohatý vlastne preto, lebo ich zneužíval. No a ten Janko potom išiel do sveta a tam nejak sa mu podarilo sa niečo naučiť, vrátil sa. Hej. Takže je to minulosť, ktorá sa s nami vlečie doteraz, alebo máš pocit, že dnes sa to už trošku mení, alebo hovorili sme ten komunizmus, ale čím to ešte podľa mňa je spôsobené? Výchovou, že ľudia, ako si hovorí, ja si myslím, že my to máme v DNA. OK. Jednoducho, Slováci nie sú, ako vo všeobecnosti, nie sú podnikavý národ. Hej. Dneska aj ľudia sa napodnikať, väčšinou keď niekto zarobí peniaze ako podnikateľ, tak čo si o ňom ľudia väčšinou myslia? No, že niekoho okradol, že to urobil nečestne a tak ďalej, ale sme koľko po revolúcii? 36 rokov, to znamená, že určite za ten čas a hlavne na začiatku bolo strašne veľa ľudí, ktorí buď sprivatizovali, podnikali nečestne, mali šťastie, dostali sa k peniazom, ale dneska, jak sme vlastne v trhovom hospodárstve, už dlhodobo sme v Európskej únii, tak čoraz viacej tých podnikateľov, ktorí naozaj tvrdo makali a dostali sa k tomu majetku, k tomu bohatstvu svojou tvrdou prácou a tak by to malo byť, ale tá spoločnosť sa na nich nepozerá podľa mňa ako keby, že by ho obdivovala. Skôr vždy sa tak pozerá cez prsty. Jasné. Hej, že peniaze sú zlé, hej, kto má peniaze, ten je zlý človek, mamonár a neviem čo. Jasné. A to sú také presvedčenia ako keby v tých ľuďoch. A ja si myslím, že to sa dá zmeniť jedine tým investovaním do svojho finančného vzdelania, do tej gramotnosti. OK. A keď hovoríme o takýchto mýtoch o bohatých ľuďoch, ktoré sa trádujú z generácie na generáciu, tak v súvislosti s investovaním a možno aj v kontexte dnešnej doby, že čo z tvojho pohľadu je najväčší mýtus v investovaní, ktorým drvivá väčšina ľudí verí, ale z tvojej skúsenosti vie, že to je úplná blbosť, že to tak nefunguje? Že na investovaní sa dá rýchlo zarobiť. Dá sa, ale je to výnimka. Investovanie je tvrdá práca, tak ako každá. Tak ako keď skončíš lekárskú fakultu, tak tiež ťa nenehajú operovať srdce, jednoducho musíš si odkrutiť nejakú tú prípravu, musíš začať najskôr opravovať zlomenú ruku a tak ďalej, ale keď získaš tie skúsenosti, tak ťa pustia ďalej a ďalej. Čiže takisto aj v tom investovaní treba začať, treba sa v tom vzdelávať a budovať si to svoje vzdelanie a robiť si tú vlastnú investičnú stratégiu. Pre každého môže fungovať niečo iné, niekto je rizikoaverzný, niekto zase má rád to riziko, čiže je to taká kombinácia štúdia a praktických skúseností. OK, tak sa vráťme ešte k tomu, sme hovorili Slovak 1500 € a že začať nejakým spôsobom, tak ako by si z tvojho pohľadu začal? A možno si to namodelujeme dve situácie, že keď mám veľmi kvázi, že priemerný nízky príjem, alebo keď mám viacero peniazí, ako by si rozdelil to portfólio? Začneme tým, že 1500 €, chcem začať si šetriť na nejaký dôchodok, ako začnem kde? Keď nerozumiem, dobre, začnem sa vzdelávať, OK, niečo si prečítam na internete, tam je plno rôznych informácií. Ako by si začal, ako by si sa na to vôbec ty pozeral, keby si bol v takejto situácii? Ja by som si v prvom rade upratal sám u seba. Veľa ľudí dneska vlastne nemá prehľad o tom, na čo míňa peniaze, akým spôsobom vlastne tie peniaze kam idú. Čiže toto by bol úplný základ, že urobiť si poriadok vo vlastných financiách. Pozrieť sa na to, koľko zarobím, kde miniem, koľko som schopný ušetriť. A toto je taký základ. Ako náhle máš tie financie pod kontrolou a možno pri tej analýze zistíš, že ja neviem, niekto fajčí, tak prefajčí za mesiac 100 €, niekto chodí na kávu, minie toľko, niekto chodí na koláčik, niekto chodí na drahé obedy a jednoducho povedať si, že čo je pre mňa priorita, užívať si teraz, alebo si odložiť tú spotrebu, zainvestovať si to a potom možno mať nejakú finančnú stabilitu v budúcnosti. Čiže určite by som si v prvom rade upratal u seba doma. OK. Potom by som sa pozrel na svoje možnosti, vyčlenil by som si peniaze, ktoré nevyhnutne potrebujem na život. No a potom, ak ti tam niečo zvýšilo, tak môžeme sa baviť o tom, že ideš investovať. A investovať dneska môžeš naozaj aj s nižšími čiastkami. Kľudne, ak niekto vie investovať 100 €, tak nech investuje 100 €. Keď si to hodíš do
kalkulačky, tak zistíš, že aj 100 eur investovaných každý mesiac ti z dlhodobého hľadiska dokáže priniesť veľké zhodnotenie, ak to dáš do dobrého investičného nástroja, ktorý ti prináša zaujímavý výnos. A teraz že čo to je, hej? Že aký? Dobre, tak podarilo sa mi teraz odkladať, prestal som fajčiť, odkladať 100 eur mesačne bokom, hej, že na budúcnosť. Tak čo, zoberiem tých 100 eur a poďme prakticky fakt, že čo s nimi? No čo by si s nimi urobil ty? Ja by som ich investoval do svojej firmy, ako si hovoril. Dobre, ale to si už podnikateľ? To si už podnikateľ a už máš ten setup taký, že jednoducho chápeš, ako tá hra funguje a si ochotný dlhodobo sa vzdať svoje spotreby, preto aby si zainvestoval a jedného dňa si vybereš ten výnos. Čiže tým, že to dávaš do svojej firmy, tak vlastne áno, to je super forma investovania, pretože pre mňa, keď sa pozriem, že čo mi prinieslo najväčšie zhodnotenie, tak to bolo práve to investovanie do firmy. Pretože investovanie do firmy dokážeš naozaj zhodnotiť ten svoj čas a to svoje úsilie aj peniaze, že x násobne. Okay. Hej? Čiže investovanie do firmy je super, hej? Ale predstav si, že si není podnikateľ. Že si bežný človek, pracuješ, učiteľ si alebo nejaké bežné zamestnanie. Nie som extra vzdelaný, nemám rozhľad, čo mám spraviť, mám si nájsť nejakého finančného sprostredkovateľa alebo rovno si otvoriť účet a poslať každý mesiac 100 eur do S&P 500. Alebo teraz ako? Si povedal, že nie som vzdelaný, hej, tak práve toto môžeš zmeniť v podstate zadarmo. Zober si, že na vysokú školu chodíš koľko? 5 rokov. A za ten čas sa naučíš nejaký objem poznatkov. No predstav si, že väčšina ľudí v 24-25 rokoch skončí vysokú školu a tam sa akékoľvek vzdelávanie skončí. Ale keby si zobral ďalších 5 rokov a zobral si nejakú oblasť, ktorej sa chceš vzdelávať, tak vlastne takýmto spôsobom a takouto stratégiou, takýmto prístupom dokážeš v priebehu života vyštudovať koľko vysokých škôl. Jasné. Hej? 2 za 10 rokov. Takže ak sa chceš vzdelávať, tak, a to nehovorím, že musíš ísť na vysokú školu ekonomickú, kde sa budeš učiť o investovaní a teraz hovorím, že sa vzdelávaš sám pre seba a že buduješ tie svoje znalosti vo finančnej oblasti. Čiže každý jeden človek bez ohľadu na to, odkiaľ pochádza, aké má vzdelanie, tak jednoducho dokáže budovať svoje finančné vzdelanie, ak chce. A vieš to sám na sebe, že keď ťa niečo zaujíma, tak jednoducho sa do toho zahlbíš a dokážeš o tom sa naučiť všetko. Okay. Mňa zaujíma hudba, hrám na bicie, hej? Čiže, a nemám na to vysokú školu, hej? Ale keď som bol mladý a chcel som sa zdokonaliť, tak som sa zavrel do garáže, tam som cvičil a pozeral som videá, pozeral som knižky, rozhovory, hej, noty a tak ďalej, až sa mi a keď to robíš systematicky a dlhodobo, tak za určitú úroveň sa dostaneš na naozaj kľudne aj na profi úroveň. A toto isté platí vlastne akékoľvek ľudskej činnosti. Hej? Ak ťa zaujímajú autá, no tak začni montovať motory, choď do garáže, kde chalani rozmontujú autá, pridaj sa k ním a za 5 rokov budeš o tých autách vedieť všetko. Okay. Problém je, že väčšina tých ľudí, že tie financie nie sú pre nich také zaujímavé, aby tomu venovali ten svoj čas a preto sa o tom nikdy nenaučia toľko, koľko by mohli. Jasné, že ich to vlastne nebaví. Áno, ich to nebaví, ale každý bude plakať, že nemá peniaze. Jasné. Hej? Tak ako môžeš mať peniaze, keď o nich nič nevieš? Hej? Čiže ja si myslím, že oblasť financií je strašne dôležitá pre život, lebo ich potrebuješ. Čiže malo by byť záujmom každého človeka, aby sa o tom vzdelával, aby o tom vedel čo najviac. Hej? A keď hovoríš, že nájsi si finančného sprostredkovateľa, no tak nájdeš si finančného sprostredkovateľa a čo urobíš? Odovzdáš to rozhodnutie do rúk druhému človeku. To znamená, že namiesto toho, aby si sám prijal zodpovednosť, vedel o tom, aby si prijímal rozhodnutia, že kam tie svoje vlastné peniaze nasmerujem, tak to odovzdáš druhému človeku a čakáš, že ten človek bude robiť v tvoj prospech. Jasné. No čo je motiváciou toho človeka? Aby on zarobil, ne aby si ty zarobil. Jasné. Čiže tým pádom vlastne odovzdávaš ako keby tie najdôležitejšie kompetencie
na druhých ľudí a robíš to len preto, že si lenivý, aby si sa sám o tom naučil niečo viac. OK, takže keď hovoríš o tých sprostredkovateľov a províziách a teda, tak je to ako v tom filme Vox Wall Street, že čo tam sedí Matthew McConaughey v tej slávnej scéne a Leonardo DiCaprio a vlastne mu hovorí, že je ser na klientov, že oni síce zarábajú, ale len tak papierovo a my si naozaj ako natlačíme vrecka peniazmi predsa na províziách, ty debile. Tak je to tak, že vlastne tí sprostredkovatelia sú akože bez pridanej hodnoty podľa teba? Nie. Určite to tak není vo všeobecnosti, ale to, čo si videl v tom filme, určite existuje. Je to veľký kus pravdy. To sú tí najväčší vlci, ktorí majú najviac peňazí, lebo sú proste najväčší hulváti, majú plechový ksicht a nerobí im problém tých klientov proste ošklbať. Ale to je, že úplne že vrchol pyramídy, že toto sa naozaj deje, ale to není štandard. Hej. Jasné, že dneska máš sprostredkovateľov, ktorí sú profesionálni, robia to dlhodobo, vedia ti poradiť. A ja nehovorím, že nemáš počúvať rady ostatných. Moja filozofia je, že drž si to rozhodnutie sám u seba. Jednoducho radšej sa to naučím robiť sám, ako odovzdám to niekomu inému len preto, že sa mi to fakt nechce študovať. Že to nechcem o tom nič vedieť. Nezaujíma ma to, hej. Čiže ak by si bol ochotný sa naučiť, ako to funguje, tak možno dostaneš z tých peňazí, ktoré do toho nainvestuješ, oveľa vyšší výkon a výnos, len preto, že jednoducho toho sprostredkovateľa odstrihneš. OK. Takže vzdelávať sa. Áno, jasné. Vyberať si správnych ľudí, preklepnúť si ich svojím spôsobom a myslieť v podstate na budúcnosť. A načetli sme teda investície do nehnuteľností, kde vám povedia, že to je najstabilnejšia, najlepšia, proste tam o svoje peniaze neprídete, ale niekto iný vám povie, že kryptomeny. To je budúcnosť. Všetko bude digitálne, všetko pošli do kryptomien. To je budúcnosť investovania. Tak čo z pohľadu tvojho, Marek, je budúcnosť investovania? Tak ešte skôr, ak ti poviem toto, tak hovoríš o tých kryptomenách, tak vlastne väčšina ľudí investuje tie peniaze do toho, čo mu vôbec nerozumie. A ti poviem, že ja napríklad do kryptomen neinvestujem, lebo tomu nerozumiem. Ja rozumiem tomu, že keď si kúpim akciový index, tak viem, že za posledných 50 rokov urobil 10% PA zhodnotenie, čiže ak tento svet bude fungovať na tých princípoch ako dneska, no tak tie burzy z dlhodobého pohľadu pôjdu hore a tým pádom bez ťažkého rozmýšľania investujem svoje peniaze do akciového indexu, do nejakého nástroja. Samozrejme, nebudem ho kupovať cez sprostredkovateľa, ale kúpim si nejaké ETF-ko na svoj účet, kde mám minimálne alebo nulové poplatky. Vyberem si ETF-ko do indexu napríklad, ktorému verím americkej ekonomike, tak jednoducho idem do S&Pčka, alebo verím technologickým firmám, verím, že technológie sa budú rozvíjať, tak si kúpim technologický index. Verím, že sa budú rozvíjať azijské trhy, tak nainvestujem do toho. Čiže chcem investovať do toho, čomu rozumiem, alebo respektíve, čo je pre mňa najjednoduchšie pochopiteľné. A potom, ak chcem investovať do ďalších vecí, tak jednoducho si o tých veciach študujem. Znova sme na začiatku. Budujem si to svoje vzdelanie a jednoducho vyberám si veci, ktoré ma zaujímajú. Čiže, lebo tých možností, do čoho investovať je dneska strašné množstvo. A tá budúcnosť investovania teda? Budúcnosť bude v online a v tom online budeš môcť investovať do viacerých vecí a mne sa veľmi páči crowdfunding, takže ja verím tomu, že napríklad v crowdfundingu bude veľká príležitosť a veľká budúcnosť. Čo je to crowdfunding? Crowdfunding je vlastne spôsob, kedy investori, bežní ľudia, dokážu investovať do projektov napriamo. To znamená, že vďaka crowdfundingovým platformám si dokážu nájsť svoju investíciu a zainvestovať do nej priamo, či už formou požičky, alebo či si kúpia podiel na takejto investícii. Takže to je vlastne tá príležitosť, ktorú to prináša do budúcna crowdfunding, že si to budú môcť robiť ľudia ako keby samostatne každý, hej?
V prípade crowdfundingu jednoducho prídeš na platformu, vidíš tam 5 projektov, ktoré si naštuduješ, máš tam k tomu všetky podklady a jednoducho namiesto toho, aby niekto iný za teba rozhodoval, že dobre, dáme to do tejto akcie alebo do tohto nástroja, tak ty jednoducho si to naštuduješ, vybereš si firmu, ktorej veríš, kde máš možnosť si to zanalyzovať a nainvestuješ sa napriamo bez sprostredkovateľov. A máš priamo investičný vzťah s tou firmou, s tým projektom a predstav si, že kedysi napríklad do nejakého startupu si nemohol nainvestovať napriamo. Jednoducho, kúpil si nejaký fond, ktorý investoval do startupov a ty si nemohol vybrať, že chcem investovať do tohto startupu alebo do tohto. Mal si tam nejaké portfólio, nejaký balík firiem, do ktorých tá firma investovala, ten fond, ale nemohol si vybrať, že chcem konkrétne toto, lebo sa mi to páči, lebo napríklad rozumiem tomu, čo robia a myslím si, že je to fakt veľmi zaujímavé. A dneska tú možnosť máš. Okay. Čiže vlastne crowdfunding ti prináša možnosť investovať spôsobom, ktorý predtým bol vyhradený len veľkým hráčom. Napríklad fondom, hedžovým fondom. Jasné. Takže z tohto pohľadu toto sa mi páči. OK. Ja o tebe viem, že ty po tom nejakom pomyselnom dôchodku, o ktorom sa bavili, si sa opäť vrátil do exekutívy a súvisí to vlastne s tým crowdfundingom, že znova vedieš firmu, respektíve investičnú platformu CrowdMeUp. Tak skús nám povedať niečo viac o tej platforme. Čo je CrowdMeUp? Tak poviem hlavne, že prečo som tam. Dobre. Pretože som počas svojho života zažil množstvo investícií a väčšina tých investícií, ja by som to nazval, že sú analogové. Vieš, som človek už s nejakou históriou a vlastne v tom analogovom biznise sa vie človek pohybovať. Znamená, že proste investuješ štandardným spôsobom, tak ako všetci, kúpiš si nejaký dlhopis, zainvestuješ do nejaké akcie, do nehnuteľnosti, kúpiš pozemok, niečo na ňom postavíš, alebo vstúpiš do nejakej firmy, do nejakého biznisu. Ale na tom crowdfundingu sa mi veľmi páči to, že je to ako keby už iný level, pretože tie staré metódy tam prestávajú platiť. Ty si vlastne v online svete. Dnes, ak chceš zainvestovať v crowdfundingu, tak jednoducho prídeš na platformu a urobíš to všetko cez internet. Okay. Overíš sa, urobíš identitu, biometriu, zadaš platobný pokyn, hej, cez kartu, tak ako keď si kupuješ v e-shope nejaký výrobok, tak si jednoducho kúpiš veľmi jednoducho investíciu a vždy som chcel niečo robiť aj v online, na internete, pretože pre moju generáciu to není také jednoduché. Aj pre mladých moja dcéra dokáže robiť s technológiami veci, na ktoré ja len pozerám. Okay. Že mne sa to strašne páči. Jasné. A toto je práve príležitosť, ako sa dostať do toho biznisu internetového. Je to v podstate fintech, pretože máš tam platformu, máš tam investície, všetko musí prebiehať v online priestore a preto som sa vlastne rozhodol, že budem robiť toto. No a keď sa pýtaš na ten CrowdMeUp, tak áno, získali sme licenciu, máme k dispozícii platformu, na platforme máme zaujímavé projekty, teraz sme vlastne v tej fáze rozvoja, čiže do budúcnosti chceme prinášať nové projekty našim investorom a chceme, aby tí investori mali šancu si napriamo kúpiť zaujímavé možnosti, zainvestovať sa do reálnych firiem. OK, to znie super, akože. Takže, ak tomu správne rozumiem, tak je to platforma, ktorá spája ľudí, ktorí chcú investovať napriamo a investorov? Alebo teda ľudí, ktorí hľadajú investíciu? Pozri sa, máš dve strany. Máš ľudí, ktorí majú peniaze a chcú niekam nainvestovať. A pozerajú sa po zaujímavých príležitostiach. Na druhej strane máš projekty, ktoré majú zaujímavý nápad, ale z nejakého dôvodu sa nevedia financovať či už vlastnými silami. Jednoducho tí zakladatelia nemajú toľko peňazí, aby mohli vložiť do toho biznisu a musia si k sebe prizvať spoluinvestorov. Alebo nie sú schopní získať bankové financovanie, lebo reálne, keď si dneska startup a máš zaujímavú myšlienku, ktorá banka ti požičia peniaze? Žiadna. Čiže hľadáš spoluinvestorov. Alebo si nejaká firma, ktorá má zaujímavý biznis plán, potrebuje ho prefinancovať a potrebuje tie peniaze rýchlo, flexibilne
banka tie peniaze nedá, tak jednoducho príde na trh a povie, mám takýto projekt, ak investuješ toľkoto, tak môžeš zarobiť toľkoto, požičia si na to a to môže urobiť priamo cez crowdfundingovú platformu. Takže my vlastne spájame bežných investorov s projektami. Čiže bežný investor má tým pádom možnosť zainvestovať si do zaujímavého projektu, kde by iným spôsobom nemal tú šancu sa dostať. Okay. A dokáže si tým pádom zabezpečiť ten výnos, ktorý predtým mali len tí veľkí hráči. To znie zaujímavo. Ale zaujímavá tá línia teraz vlastne tie projekty, keď si spomínal, že sú to firmy, možno nejaké startupy, ktoré nevedia hneď získať bankové financovanie, lebo nemajú žiadnu ekvitu, históriu, nič. Tak akým spôsobom to takto funguje u vás, že ja by som mal povedzme nejaký startup, chcem ísť na platformu CrowdMeUp, vyberať peniaze investorov, lebo je to super bombastická myšlienka, tak musím splňať nejaké podmienky alebo prejdem výberovým konaním. Na základe čoho si vyberáte projekty na vašu platformu? No, ak máš firmu, tak v prvom rade musíš urobiť biznis plán. Okay. A tam sme vlastne pri prvom kroku, ktorý musíš urobiť, ktorý je nevyhnutný a ktorý už množstvo firiem není schopný urobiť. Predstav si, že si startup a vymysláš nejakú špeciálnu aplikáciu alebo niečo, alebo si dobrý v cyber security alebo v niečom. A teraz prídeš a povieš, že chceš peniaze a ja poviem, že dobre, tak ukáž mi, že ak to máš spočítané. No a ty zistíš, že tie firmy majú super inteligentného zakladateľa, ktorý je super perfektný ajťák alebo sa rozumie tomu, čo robí, ale ekonomická stránka biznisu je že úplne mimo neho. Ja to hovorím, že to sú tí zakladatelia, ktorí nevidia rozdiel medzi DPA a HDP. Jasne. Ale naopak, rozumejú možno tej, ako si povedal, že technickej stránke a povedia ti, dobre, poviem ti teda, mám ten startup, nemám to napočítané, nemám biznis plán, ale ako bude to mega pecka, lebo dobijeme daj mi 2 milióny a ja ti s tým urobím, presne, tak ja ti s ním urobím 100. Hej? Čo, alebo aké je to tvoje sito, že by si mu povedal, OK, toto je zaujímavé, alebo na čo sa pozeráte? Aké podmienky by som si s ním sadol a vysvetlil by som mu, že takto to proste nefunguje. Hej? Okay. Jasné, že dneska vidíš množstvo startupov, ktorí predali tú myšlienku a veľa ľudí sa na to chytilo, lebo to je také lákavé a to je presne to, o čom sme hovorili na začiatku. Že ukáž mi tú zázračnú investíciu, ktorá prinese 100 000% zhodnotenie. No tak to sú presne takéto nápady, hej, že papier znese všetko a ten investor príde za tebou a povie ti, že vymyslel som a bude to nový Microsoft. No a keď sa ty natchneš len na to, že uveríš mu, že to bude nový Microsoft, tak tam zavrieš oči, dáš tam tie peniaze a modlíš sa, aby z toho niečo bolo a väčšina týchto peňazí z nich nikdy žiadny výnos nebude, aj to strata. Čiže ja by som si sadol s tým vlastníkom projektu, s tým founderom, zakladateľom, no a povedal by som mu, že OK, máš zaujímavú myšlienku, ale tá myšlienka musí v prvom rade byť zhmotnená v nejakej kalkulácii, v nejakých číslach. Okay. Takže dojdi za mnou vtedy, keď to budeš mať spočítané. To znamená, že si tú firmu ako keby sprocesuješ a urobíš základnú analýzu tej firmy. Urobíš biznis plán na 5, na 10 rokov dopredu a ukážeš mi tú mrkvu. Proste, aby som ja ako oslík tú mrkvu mal pred sebou a išiel za ňou. Jasné. Aby som veril tomu, že tú mrkvičku raz si ochutnám. Jasné. No ale to hovoríme o začínajúcej firme, ale čo firmy, ktoré majú históriu, ktoré majú za sebou reálne projekty a potrebujú nejaké alternatívny spôsob financovania, to nazvem, tak tam ten proces prebieha ako? Teraz to otočme. Zistil som, že častokrát aj firmy, ktoré sú 10 rokov na trhu, sú na nich schopné urobiť biznis plán a keď ti príde taká kalkulácia, tak na to kúkáš a hovoríš si, že to vážne? Hej, čiže takéto firmy nemajú šancu, hej, ale potom sú firmy, ktoré to robia a naučili sa to robiť, lebo majú na to ľudí, hej, robili s bankami, hej, čiže vedia dať dokopy ten biznis plán. Čiže ak mi príde zaujímavý biznis plán so zaujímavým nápadom, tak sa na to pozriem a zhodnotím, že či toto môže byť zaujímavé pre mojich investorov. No a kedy je to zaujímavé pre mojich investorov? Keď je tam zaujímavé zhodnotenie, reálne zhodnotenie, keď ten biznis plán má hlavu a petu, keď tá firma má nejaký track record, že vie, čo robí, vymyslím si, v realitnom projekte, keď mi príde firma, ktorá už postavila 5 bytoviek a všetky úspešne, tak verím tomu, že postavia 6 a pozerám sa na to, ako im pomôcť získať tie financie.
Hej? A ako to postaviť tak, aby tí investori do toho mohli zainvestovať a boli spokojní. Okay. Čiže ak toto zafunguje, tak jednoducho urobí sa analýza projektu, prejde do ďalšieho kola. V tomto ďalšom kole už ide ten projekt na posúdenie nezávislým poradcom, ktorí vystavia rating. Na základe toho ja vidím, či ten projekt je životaschopný alebo nie. Prepáč, rating aj súvisí nejakým spôsobom, že tam prebehne nejaký audit v tej firme, ktorá chce ísť na platformu, alebo na základe čoho vystavia oni ten rating? Tá kontrola prebieha na viacerých úrovniach. Máš právny audit, právne DD, due diligence. Okay. To znamená, že si skontroluješ, či tá firma je v poriadku, či má dobrú históriu, či tam nemá v minulosti nejaké fuck upy. Či tí ľudia, ktorí sú za tou firmou, sú dôveryhodní, hej? A tak ďalej. Čiže keď prejdeš právnym auditom, tak ideš robiť ekonomický audit. To znamená, že si zhodnotíš ten business plán a pozrieš sa na to cez čísla. Inými slovami, jak do toho dám svoje peniaze, aká je pravdepodobnosť, že ten projekt bude úspešný a že sa mi vrátia tie finančné prostriedky. A kvalita toho business plánu je práve zhmotnená v tom ratingu, kde na konci ten projekt dostane vysvedčenie od nezávislej poradenskej spoločnosti, ktorá takéto ratingy robí bežne pre firmy, či už pre potreby investorov, burzy alebo nejaké iné, tak jednoducho to vysvedčenie ti hovorí o tom, či ten projekt má šancu alebo nie. Môžeš dostať rating na úrovni A+, hej, si super firma, ale môžeš takisto rating dostať niekde na spodnej škále a tam už sa na to pozeráš a vidíš, že tam asi to nebude celkom s tým business plánom košer. Hej? Predstav si, že každá krajina robí rating. Jasné. Hej? Čiže tak, ako sa ohodnocujú krajiny a prečo sa robia tie ratingy. Aby investori vedeli, či tá krajina bude vedieť splatiť tie dlhopisy, ktoré si požičiava. Jasné. Čiže a podľa toho ty si zoradíš tie krajiny na rebríčku a vidíš. Títo majú dobrý rating, do toho sa mi oplatí investovať. Hej? Na druhú stranu pozerám sa, aké je zhodnotenie tých finančných prostriedkov. Hej? Čím nižšie riziko, tým nižšie zhodnotenie. Čiže my sa snažíme hľadať balans medzi tým výnosom a medzi tým rizikom. OK. Takže business plán, mať to spočítané, história firmy bez fuck-upov, rating, následne som na platforme a ľudia môžu priamo do mňa investovať. Presne tak. Skvelé. A tak nám povedz niečo viac o nejakých projektoch, ktoré momentálne máte na platforme. Máte niečo aktuálne, alebo... Dneska vlastne končíme proces launchovania nového projektu. Za 2 dní bude vonku. Máme investíciu do bytového domu v Nitre. Takže nehnuteľnosti? Nehnuteľnosti, hej, lebo predsa len je to stále dobrá možnosť, ako uložiť si svoje peniaze. V tomto segmente pôsobí viacero hráčov, ktorí majú výborný track record. Náš vlastník projektu je firma, ktorá má 20-ročnú históriu. Urobila stovky projektov v Česku, Slovensku, v zahraničí. Čiže sme presvedčení o tom, že vedia, čo robia. Máme v projekte financujúcu banku, čiže už banka si dala na to súhlas a je ochotná do toho dať finančné prostriedky, že pre nás ďalšie plus. A myslíme si, že samotný projekt je super. Je to dobrá lokalita, je to na sídlisku v Nitre, postaví sa tam dom, 48 bytov, 1 dvojizbové. Vieš, že v nehnuteľnostiach není dôležité len kúpiť nehnuteľnosť, ale ešte si to musíš pozrieť aj trošku ďalej. Keby robili 5-izbové byty, z ktorých jeden stojí 1 000 000, tak asi by som nad tým veľmi vážne uvažoval, lebo sa jedná o luxusnú nehnuteľnosť a není jednoduché dneska predávať luxusné nehnuteľnosti. Na druhej strane malé byty, 1 dvojizbové je po nich veľký dopyt, pretože si ich môžu dovoliť bežní ľudia, dostanú na ňu hypotéky. Jasné. Trh ide hore. Je to lokalita, kde je dopyt po nových bytoch, tak jednoducho za mňa ideálna príležitosť, aby tento projekt bol úspešný. Takže to znie všetko tak ružovo, pekne ako istá investícia, ale však asi vieme, bez ohľadu na to, či si skúsený alebo menej skúsený investor, tak vie, že nič nie je bezpečná istá investícia, že každá investícia nesie určitú mieru rizika a ten investor ide do toho s tým, že môže o tie peniaze prísť. Tak na toto sa ako pozeráte u vás z CrowdMeUp, že máte na to nejakú, alebo ako sa pozeráte, ako
minimalizujete riziko straty peňazí, keď ja do vás investujem? Tak v prvom rade to, že je tam riziko, tak my sa netvárime, že tam není riziko. Jasné. Hej? My našou úlohou není hovoriť, že poď, tu máš bezpečnú investíciu, zainvestuj do toho a nech sa stane, čo sa stane, tak tie peniaze dostaneš späť. Hej? Jednoducho, našou úlohou je ten projekt dať na platformu a pravdivo opísať ten projekt a všetky faktory, ktoré na ňo vplývajú. Hej? Jednoducho jasné, že je tam riziko, môže sa niečo stať. Hej? Môže padnúť realitný trh a zrazu nebude možné predať tie byty. Hej? My o tomto otvorene hovoríme a tak ako v každom biznise, v každom podnikaní, je to na tom investorovi alebo na tom podnikateľovi, aby si to zvážil. My ponúkame bytovku v Nitre, o ktorej si myslíme, že je super. Máme predbežný záujem, vieme, že tie byty sa predávajú. Vieme, že ide do toho banka, ktorá dáva do toho svoje peniaze. To znamená pre nás ďalšie ako keby potvrdenie toho, že je to dobrý projekt. Keď už vstúpi do toho banka, tak asi to, nechcem to nazvať, že bezpečné je, ale to riziko nie je až také vysoké. Je to vždy najviac pre tú banku, pre tých všetkých ďalších až v druhom rade. Okay. Ale každopádne to, že je tam tá banka, to je veľké plus. Robí to firma, ktorá je na trhu dlhodobo, ktorá robila X projektov, kde samotný majiteľ dáva svoj tvár tomu projektu, hej, čiže neinvestuješ... Stavebná firma, jasné. Ty stavebno-developerská, ty neinvestuješ do nejakého fondu, kde za tým fondom je 100 drobných investícií a ty netušíš, do čoho nainvestovali, kedy do toho nainvestovali, koľko do toho nainvestovali. Jednoducho ten majiteľ projektu, tým, že ide cez crowdfundingovú platformu, tak je našou podmienkou, aby do toho dal svoju vlastnú tvár, čiže ty vieš, že tento človek predáva, ide s kožou na trh a jednoducho vie, že si nemôže dovoliť proste fuck upnúť, lebo by si tým zničil 20-ročnú históriu a chce byť na tom trhu ďalších 20 rokov. Čiže to není, že to riziko znižujem na nulu. Ja sa len snažím ho eliminovať a snažím sa, aby tých rizikových faktorov tam bolo čo najmenej a keď tam nejaké sú, tak jednoducho na férovo poviem tým investorom, že toto je problém, tu si to môžu prečítať, hej, a sami sa môžu rozhodnúť, či do toho idú alebo nejdú. Na druhej strane, za to, že vstúpia do takéhoto projektu, tak majú výnos na úrovni 8 až 10% podľa toho, koľko peňazí do toho investujú. Čiže to, čo ja hovorím, pozrite sa, je tu takáto ponuka, môžeš investovať, z nášho pohľadu je to super projekt, má rating A- a môžeš za to mať 8 až 10% PA. Takže rozhodni sa, či to pre teba je zaujímavé, alebo či to pre teba nie je zaujímavé. Takže minimalizujete to riziko, ak tomu správne rozumiem, tým, že tam je naozaj že prísne sito toho, že kto k vám na platformu príde, koho pustíte, koho nepustíte a musí splniť podmienky. Áno. A tým vlastne minimalizujete ako keby to riziko. A ty si hovoril, že je to nejaká developerská firma, ktorá má x stavieb, tak majú aj neviem, nejaké známe stavby? Alebo... Je to firma, ktorá postavila 3 veže v Bratislave, ktorá stavala tunel Višňové, ktorá stavala firmy pre firmu Slovnaft, benzínky po celom Slovensku, stavia univerzity, nemocnice, sú aktívni na domácom trhu aj v zahraničí. Hej, čiže ako z nášho pohľadu je to super partner, ktorý je tu 20 rokov, chce tu byť ďalších 20 rokov na trhu. A jednoducho z pohľadu mňa ako investora je to partner, ktorý je pre mňa dôveryhodný a preto aj ja sám dávam vlastne na to svoju tvár, že jednoducho na moju platformu som ochotný vyniesť takýto projekt. Pretože je to o tom, že ty, ak chceš dlhodobo fungovať v tomto priestore, tak ty si nemôžeš dovoliť robiť zlé projekty. Jednoducho, ak sa ten projekt pokazí, tak všetko, čo doteraz si urobil, tak vlastne môžeš hodiť do koša. Jasne. Lebo tvoja reputácia tým pádom prudko klesá. Takže ideš s kožou totálne na trh a keď sa to s prepáčením dodrbia ten projekt, tak ako bude to pre teba veľmi zle. Máš smolu. Tak mám smolu, lebo investori prerobia. Jasné, že oni podpisujú všetky papiere, že je tam riziko, rozumejú tomu a majú napriamo vzťah s tou firmou. Ale tým, že to ide cez platformu, tak aj ja na to dávam svoju reputáciu. Hej? Lebo aby si dlhodobo mohol fungovať, tak tých projektov nemôžu robiť 1, 2. Ty musíš prinašať pravidelne, až si postupom času vybuduješ to portfólio tých projektov a to, čo ja chcem urobiť, je, že ja chcem naučiť tých ľudí, aby na tú platformu prichádzali
aby dokázali ohodnotiť, či tie projekty sú dobré alebo nie. Ak sú pre nich dobré, majú pre nich zaujímavý pomer rizika a výnosu, tak si do toho zainvestujú tie peniaze. A zainvestujú si do jedného projektu. Ak je to dobré, vrátia sa im peniaze, zainvestujú do ďalšieho. Až tým pádom budú mať možnosť vytvoriť si portfólio z takýchto projektov. A tým pádom budú mať vlastne portfólio na úrovni, kľudne poviem, hedžového fondu, ktorý robí presne toto isté, len to robí vo veľkom. Ku nám môže človek prísť a zainvestovať si s drobnými. Takže vieš začať už aj s nejakou minimálnou investíciou? Od 1,000 eur. Od 1,000 eur. Od 1,000 eur. Čiže ak sa pýtaš, že keby si bol drobný investor a že kde tie finančné prostriedky dať, tak ti poviem, že máš 1,000 eur, tak sa pozri na to. Máš možnosť mať tam zhodnotenie rádovo na úrovni 10%. Je tu takéto riziko, je za tým takáto firma, takýto projekt. Je to na platforme, aby sa to dostalo na platformu, musí to splniť x náležitostí, musí byť splnený úplne celý proces výberu, kontroly a tak ďalej. A výsledkom toho je to, že máš to tam na platforme a môžeš si to zainvestovať. A môžeš to urobiť z pohodlia svojho obývačky. Takže nejakým spôsobom aj vlastne človek tam diverzifikuje priamo na tej tvojej platforme, že tým, že investujem do toho projektu z nejakého segmentu, z nejakého segmentu. Pointa investovania je, že diverzifikuješ. Hej? Voľa, kedy sme hovorili, že nedávaš všetky vajíčka do jedného košíka. Jasné. A to je vlastne ako keby vysvetlené, že čo to je diverzifikácia. Vieš, keď dáš všetky peniaze do jedného projektu, a to si sa pýtal na začiatku, že máš zázračnú príležitosť, niekto ti zavolá, nejaký sprostredkovateľ, a teraz fungujú na trhu taký, že ti niekto zavolá, nevie ani po slovensky. Jasne. Povie ti, že máš u neho účet a že teda musíš dať tie peniaze, lebo je tu príležitosť, ktorá sa neodmieta, do ktorej treba ísť, lebo zarobíš 30% za mesiac. To je ten Vox Wall Street, čo sme sa bavili. To je presne ten Vox Wall Street. Tak jednoducho, ak sa na toto chytíš, tak ti garantujem, že o tie peniaze prídeš. Hej? A urobil si to, že si všetky svoje peniaze dal do toho jedného košíka, ktorý keď nepríde, tak si môžeš tú investíciu, tie peniaze škrtnúť. Jasné. Zatiaľ, čo ja hovorím, že rozdiel si tie peňažné prostriedky, uč sa, získavaj dôveru voči tým partnerom, nechoď do tých projektov hneď so všetkými peniazmi, počkaj si, daj dneska 1,000 eur, sleduj, ako sa to vyvíja, kľudne choď do tej Nitry sa tam pozrieť, či ten dom rastie, uvidíš to aj na Facebooku, lebo to sú veci, ktoré jasne, že my sa veľmi radi chválime tým, že ako to krásne ide, čiže tam to budeš vidieť, ale kľudne môžeš ísť sa tam presvedčiť na vlastné oči a uvidíš, ako to rastie. Takisto môžeš ísť na stránku a pozrieť sa, koľko tých bytov je predaných, koľko ešte ich treba predať. Hej? Čiže vlastne vieš sledovať ten proces výstavby od začiatku až do konca. To, že na platforme máš všetky veci typu stavebné povolenie, rating, právne due diligence, zmluva s bankou a tak ďalej, tak to sú pre teba len ako keby také podporné body, že prečo to môže byť dôveryhodné. Hej? Ale keď chceš, chod sa presvedčiť na vlastné oči a uvidíš. Jasné. Či to je dobrý projekt, alebo či to nie je dobrý projekt. Chápem. A keď vravíme o diverzifikácii, toto je prvý projekt. Takto by som chcel dávať tie projekty pravidelne, aby tí investori mohli každé 2 mesiace si zainvestovať do niečoho nového. Jasné. Mohli, nemusia. Ak sa im to bude páčiť, nech sa páči. Takže chcete projektov mať stále viac a viac a viac, takže ak by mal niekto možno nejaký zaujímavý projekt, tak pokojne ťa vie kontaktovať na stránke. Síce to je prísne, ako sme hovorili, ale netreba sa asi bať to skúsiť, lebo však keď je dobrá myšlienka, všetko konec koncov začína nejakou myšlienkou. Tak kde ťa vedia ľudia nejako kontaktovať? Pozrieť si stránku CrowdMeUp? Pozrieť si stránku, kto si vygooglí moje meno, tak veľmi rýchlo sa dostane ku kontaktu na mňa, vrátane telefónu. Čiže kľudne ma môžu nakontaktovať napriamo. A vlastne to, čo ja chcem vytvoriť, je vytvoriť také podhubie pre projekty. Tie projekty dneska majú možnosť ísť sa uchádzať o peniaze do rôznych fondov. A tým pádom vlastne ako keby vstúpiť na tú inštitucionálnu pôdu, kde tie projekty prichádzajú k fondom, je tam štandardný proces, tí fondoví manažéri si to pozerajú a ja hovorím, kľudne ten istý projekt pošlite aj nám. To, čo my chceme urobiť, je tzv. Inkubátor projektov.
Jednoducho chceme vytvoriť prostredie, kde každý, kto bude mať zaujímavý projekt, ho môže ukázať, my ho zverejníme a tí investori sa na to môžu pozerať. To neznamená, že takýto projekt, ktorý je v tom inkubátore projektov, už je vhodný na to, aby si do ňoho investoval, ale minimálne sa tie projekty dostanú na mapu a môžu ukázať, že máme takýto nápad a že na tomto pracujeme. A postupne, ak sa dopracujú do toho štádia, že dokážu splniť tie prísne podmienky a my im pomôžeme, my ich naučíme, ako to urobiť, jasné, tak jednoducho môže sa stať, že jeden z týchto projektov skončí na tej platforme ako projekt hromadného financovania, ako sa to volá zo zákona a jednoducho budú tí investori mať možnosť do toho zainvestovať. Takže crowdfunding rovná sa hromadné investovanie? Áno, to chápem? Áno, crowdfunding po slovensky sa volá hromadné investovanie. Okay. A spomínal si, že zákon, hovoril si niečo aj o nejakej licencii. Zákon o crowdfundingu. Počkej, ideme tu po investorov, ako je náročné sa k vám, teda ideme tu po projektoch, ako je k vám náročné sa dostať, aké síto a teda. Ale čo vy? Tiež spĺňate nejaké podmienky, alebo ty máš platformu CrowdMeUp, hej? Tak ak sa ja rozhodnem, že chcem mať takúto platformu a spájať rovnako tých investorov a ľudí, ktorí hľadajú investície, tak aké podmienky musím spĺňať ja? Že existuje na to nejaký regulátor, alebo ako si hovorí, tá licencia? Môžeš mať takisto ty takú platformu, ale na to, aby si ju mal, musíš splniť x podmienok. To sú aké? Sme na finančnom trhu, to znamená, že sme v regulovanom prostredí. To znamená, že ak takýmto spôsobom chceš získavať peniaze pre projekty, tak ty musíš mať na to licenciu. Tú licenciu dáva Národná banka a všetko sa realizuje na základe zákona o crowdfundingu. Ten zákon o crowdfundingu má výhodu v tom, že je jednotný pre celú Európsku úniu. Doteraz si predstav, že máš banky, máš obchodníkov s cennými papiermi, máš podielové fondy. Každý tento jeden segment finančného trhu v každej krajine má inú reguláciu. Čiže ak máš licenciu na Slovensku na banku, tak banka v Nemecku má licenciu v Nemecku a podľa nemeckých zákonov a tak ďalej. Ty samozrejme, že máš tzv. Európsku pasportizáciu, kde tá slovenská banka sa môže uchádzať o to, že môže pôsobiť aj na trhu napríklad v Nemecku, hej? Je to taký proces, ale výhodou crowdfundingu je to, že všetky crowdfundingové spoločnosti, ktoré majú licenciu v Európskej únii, fungujú na základe jedného zákona. To znamená, že nemecká crowdfundingová platforma má úplne rovnaký zákon, ako má Slovenska. Tým pádom podmienky pre tých hráčov v celej Európskej únii sú rovnaké. Pre nás to znamená, že my síce sme získali licenciu na Slovensku, ale hneď sme si dali schváliť, že môžeme ponúkať naše služby v celej Európskej únii. Takže ste európsky vlastne. Sme európsky. Dneska sme maličká firma, my sme v podstate tiež kvázi, že dá sa povedať, že startup, pretože sme v úplne novom prostredí. Tu na Slovensku je veľmi málo firiem, ktoré to majú. Je to do 10. Hej? A to prostredie je veľmi mladé, lebo regulovaným biznisom sa crowdfunding stal iba nedávno. Hej, tie platformy tu boli aj predtým, ale fungovali nie na základe toho, že boli licencované, ale proste záňali peniaze pre investorov a neboli to firmy, ktoré mali licenciu. Dnes už to môžeš robiť iba na základe licencie. Na to, aby si získal tú licenciu, musíš splniť x podmienok, musíš tam mať ľudí, musíš mať postupy, musíš mať schválené, ako to robíš a tak ďalej, ako vyberáš projekty, s kým to robíš, musíš tam mať zamestnancov, hej, musíš mať to know-how, majitelia musia mať takisto skúsenosti s tým a tak ďalej. Proste dokladuješ x vecí, ktoré musíš splniť predtým, ako takýto biznis môžeš vôbec začať robiť. Jasné. Čo je dvojsečná zbraň? Na jednej strane je to náročné, lebo nemôže to robiť každý. To znamená, že tie náklady na vstup do toho biznisu sú vysoké, lebo musíš proste plniť regulácie. Na druhej strane, a to som sa naučil za tých x rokov môjho podnikania na finančnom trhu, že táto vec je síce, ja by som povedal, že otravná, že to častokrát je to ťažké splniť, ale ako náhle sa dostaneš na ten level, že to máš, tak získavaš veľkú konkurenčnú výhodu. Lebo tvojim konkurentom už nemôže byť hocikdo. Hej? Na to, aby si mohol mať konkurenta, tak aj ten konkurent musí byť licencovaný. Nehovoriac o tom, že keď raz tú licenciu máš, tak ty musíš spĺňať tie podmienky pre tú licenciu počas celého času, ktoré podnikáš.
To znamená, že ty tie procesy musíš držať na tej vysokej úrovni. Musíš ich neustále kontrolovať, zdokonalovať a tak ďalej, čo ťa núti, aby si nestal na mieste, ale núti ťa to k tomu, aby si neustále pracoval na sebe a zdokonaloval tie procesy. Nelen kvôli tomu, aby si udržal tie podmienky, ale aj kvôli tomu, že ten trh ide stále dopredu, tvoja konkurencia tiež neustále prichádza s novými a novými inováciami a ty, ak chceš prežiť, tak musíš byť dobrý a musíš takisto inovovať. Čiže je to na jednej strane, že musíš veľa splniť, na druhej strane je to motor toho, že sa chceš stále zdokonalovať, chceš byť stále lepší a lepší. Okay. Takže pre mňa to je, ja to vyznávam baťovské metódy. Jasne. Jednoducho tá konkurencia ťa posilňuje a to, že máš prísne podmienky, aby si to vôbec mohol robiť, to je obrovská konkurenčná výhoda, lebo z toho vyplýva ten tlak, aby si to robil stále lepšie a lepšie. OK. Takže nie ste prísni len na výber projektov a podnikateľov, ale aj na seba a teda tú licenciu vám dáva Národná banka Slovenska, ktorá sa musí aktualizovať a ste celoeurópsky, alebo môžete pôsobiť celoeurópsky? Môžeme pôsobiť celoeurópsky a to je vlastne našim cieľom, že tým, že sme online platforma, tak nám nerobí problém tú platformu ako keby spustiť v zahraničí. My kľudne sa môžeme uchádzať nielen o slovenských investorov, ale o španielských, nemeckých a to je vlastne to, čo nám otvára ten obrovský potenciál. Že vďaka online ty sa dokážeš dostať z 5 miliónového trhu na obrovský trh Európskej únie. Len to musíš robiť dobre a musíš byť schopný prilákať tých investorov a tie najlepšie projekty. Takže to je tá obrovská výzva, že ako to urobiť. OK. Tak ako to znie zaujímavo, to budem určite sledovať tú vašu cestu, že či sa vám teda podarí preraziť európsky. Ale zaujalo ma teraz, že si spomenal Baťu, že vyznávaš baťovské systémy alebo baťovský, systém riadenia firmy a tak ďalej. Ja vyznávam baťovskú filozofiu podnikania. Baťovskú filozofiu. A ja viem, že ty si napísal aj nejaké knižky. Tak aj o Baťovi si písal knižku, že? Ja som napísal viacero knižiek o Baťovi, ale napísal som nejaké knižky aj o cenných papieroch, finančných derivátoch, ako obchodovať na burze a tak ďalej a tak ďalej. A mal som také obdobie v živote, že som sa veľa vecí učil a chcel som sa o tejto skúsenosti podeliť. Takže v tomto období vznikli tie knižky a ty sa pýtaš na Baťu. Jasné. Tak to sa dostávame do takej oblasti, ktorú mám veľmi rád a o ktorej sa môžeme baviť veľmi dlho. No. Takže keby si niekedy chcel podcast, tak si môžeme dať kľudne špeciálny podcast na Baťu. Ale pointa je v tom, že keď začínaš podnikať, tak ty sa snažíš obzerať sa po nejakých vzoroch, že ako to robiť. A keď som ja bol mladý, 25-ročný podnikateľ a rozbiehal som firmy, tak vtedy ešte ten trh napríklad s tou literatúrou manažerskou nebol taký rozsiahly, ako je dneska, že si to proste môžeš kúpiť online, príde ti domov knižka, zaujímaš sa o takú firmu, o taký biznis, tak si všetko vieš naštudovať buď v knižke, alebo na internete. Ale vtedy toho nebolo toľko a jednoducho ja som hľadal nejaké inšpirácie. A tie inšpirácie si predstav, že si mladý 25-ročný chalan, máš firmy, chceš začať podnikať a ideš do knihkupectva a tam vidíš knižku, že ako som vybudoval McDonald's, IBM, najväčšia firma, Microsoft a tak ďalej. A teraz jasné, že si to prečítaš, že je to super, ale ty si čítaš o firme, ktorá je najbohatšia na svete, Microsoft, ktorá má milión klientov, 100 000 zamestnancov a ty si teraz čítaš o tom, že jak to vybudovali, hej, a to je super, hej, ale ty máš 2 zamestnancov a ty sa snažíš vybudovať tú firmu a tá šanca, že z teba raz bude Microsoft je, že nulová skoro. A hlavne tie princípy tej veľkej firmy asi ti nebudú presne tak, a tam čítaš, ako oni riadia tie týmy a v 7 krajinách. A raňajky a presne tak, a ty si mladý chalán a ty rozmýšľaš nad tým, že ako máš viesť poradu tým svojim 3 zamestnancom. Jasné. Tak jednoducho hľadaš niečo, čo by ti mohlo prakticky pomôcť. No a keďže v tých časoch som bol taký dosť knihomol, som čítal strašne veľa kníh, tak som jedného dňa v antikvariáte narazil na knižku o Tomášovi Baťovi. A teraz si predstav, že to už som bol vyštudovaný ekonóm a že ja som o Baťovi nevedel, že nič. Len to, že vyrábal topánky. Jasné. A tá knižka sa volala, že Úvahy a projevy a to boli vlastne súbor
prejavov a myšlienok Tomáša Baťu, ktoré on prezentoval svojim zamestnancom a keďže firma Baťa mala firemný časopis, tak to boli takého príhovory a úvahy nad tým, ako podnikať, čo robiť a tak ďalej. A on keď zomrel, tak to zozbierali do jednej veľkej knižky, tam to bolo všetko a tam boli tie myšlienky o tom, ako podnikať, tá filozofia, hovoril tam o sebe, ako začínal a tak ďalej. Proste antikvariát 250 KČS. Večer som si sadol o 8, začal som to čítať. No a to bolo tak super strašne zaujímavé, že som skončil ráno o 7, som tú knižku prečítal. Okay. A že to bol taký, že klik moment, že wow. Že to bolo praktické. Že to bolo, že totál praktické, to je jedna vec. To nebolo o tom, že nejaký Bill Gates žil v Kalifornii a teraz niečo tam programoval v garáži a vybudoval firmu a teraz to má každý počítač na svete, má ten operačný systém. Hej? To bolo, že Tomáš Baťa, človek, ktorý mal 4 triedy základnej školy, tu v Zlíne, čo je 200 km od Bratislavy, alebo koľko? Čo Československo, takže je tak Československo, trochu náš. teraz v meste, alebo v dedine, ktorá mala, ja neviem koľko, 150 zamestnancov, vybudoval firmu, ktorá bola najlepšia na svete. Bol to najväčší podnikateľ, aký kedy tu v Československu žil, dobil svet, pozná ho celý svet. Dnes, keď ideš do Afriky a povieš, že Baťa, tak to ti povedia, že to je náš. Jasné. A Baťa a Bota, a to sú topánky a ukazujú ti na nohy, že to je Baťa, hej, lebo v niektorých regiónoch sveta Baťa je synonymom, že topánok, obutia. Okay. Hej, teraz najnovšie som sa dozvedel, jeden môj kamarát hovorí, že predstav si, že bol som v Indii a ukazoval som mu fotku, že ja mám fotku s Tomášom Baťom. A tam tá babička, tá indická 80-ročná, povedala, že to je náš, hej? A že sa s ňou hádal, že ne, to je náš, to je Čech. Okay. A ona si myslela, že Baťa, že teda je Ind, lebo Baťa je akože podnikateľský genius v Indii a všetci ho poznajú, tak ako všetci poznajú Billa Gatesa, tak proste v určitých krajinách sveta Baťa je synonymom úspechu a bola to úžasná filozofia. No a teraz ja hovorím tomu kamarátovi, že ja mám tiež fotku s Tomášom Baťom. Že jo, vážne? Že áno. Že Ne. A dokonca, že som aj napísal nejaké knižky o Baťovi, vieš? Takže to sú také zaujímavé spojenia, že to meno Baťa strašne rezonuje a medzi podnikateľmi v Československu, že množstvo ľudí, ktorí vyznávajú túto filozofiu, ktorí toho Baťu poznajú a študujú. A mne vlastne táto znalosť toho baťovského systému otvorila strašne veľa dverí, lebo som sa dostal k ľuďom, ku ktorým som sa normálnym spôsobom nedostal. Práve cez tú knihu a ja som vlastne od toho prvého momentu začal o Baťovi študovať, že úplne všetko. Dneska mám obrovskú knižnicu, lebo to zbieram, proste kníh o Baťovi, možno ich mám úplne najviac zo všetkých v Československu. Okay. A jednoducho je to taká moja záľuba. A tým, že som to začal študovať a začal som si po antikvariátoch kupovať aj ďalšie tie knihy, lebo ten baťovský systém, on bol úžasne spracovaný, lebo tam bolo množstvo ľudí, ktorí boli úspešní a množstvo ľudí o tom napísalo aj svoje spomienky, ako to ten Baťa robil a tak ďalej a tak ďalej. A ja som si povedal, že to musím tomu svetu proste povedať, že takéto niečo sme tu mali a dokonca, že na základe toho sa dá vybudovať úspešná firma. Lebo je jasné, že ten Baťa skončil, sám umrel v roku 1932 a potom tí jeho následníci prišli o tú firmu po znárodnení. Hej, ale tie myšlienky sú nadčasové a platia tak, ako platili pred 100 rokmi, tak platia aj dneska. Dobre, dneska už sa to robí ináč. Hej, už sa nepíšu listy, už ich posielaš cez mail. Hej, ale samotná tá esencia toho systému, že snažiť sa o to, aby si bol najlepší na svete. Aby si robil tú prácu najlepšie ako vieš, aby si hľadal tie metódy, porovnával sa s tými najlepšími na svete a tak ďalej, to platí ako keby nadčasovo. Okay. A to z toho Baťu sa dá vytiahnuť a to sa dá použiť pri dnešnom podnikaní. Čiže preto takže
odporcom Baťu svojím spôsobom, ktorí majú názory, že ten žil pred 100 rokmi, to dnes už nie je aktuálne, to by nebolo použiteľné, tak naopak, že ide o ten Baťov mindset a že tie veci, ktoré platili vtedy, tak platia aj dnes rovnako, len vtedy, ako hovoríš, bol e-mail, alebo teda bol list, dnes je e-mail, vtedy bolo neviem, niečo a dnes je umelá inteligencia. Áno. Takže keby Baťa dnes žil, tak 100% robí s umelou inteligenciou. Menia sa len technológie, ale tá filozofia zostáva. Okay. Jednoducho náš zákazník, náš pán, tým vlastne Baťa povedal všetko. Hej? A od toho sa všetko odvíja. Tak tá knižka, ktorú som napísal, som ich asi 3 alebo 4 a urobil som x seminárov a prezentácií a tak ďalej. Jednoducho v tej knižke to všetko je a tá knižka má 250 strán. Hej. Dneska už je vypredaná, predali sa aj 1000 kusov, čiže po nejakom 20-ročnom odstupe si hovorím, že možno by stalo za to urobiť nové vydanie a doplniť to o tých 20 rokov, ktoré som od tých svojich 30 rokov do dneska tie skúsenosti nadobudol, že možno ju trošku updateovať, ale keď sa pozerám spätne, tak by som na tej knižke nemenil, že nič. Okay. Ale že absolútne nič. Takže je aktuálne. Absolútne aktuálne. A dá sa kúpiť niekde ešte? Či? Ne, nedá sa teraz kúpiť, ale bude sa dať kúpiť. Bude sa dať kúpiť, lebo plánujem, že urobím nové vydanie, doplnené a že to doplním práve o tie skúsenosti, ktoré som ja sám nadobudol. Okay. Pretože vlastne ja som prestal s písaním tých kníh práve v tom období, kedy sa mi rozbehol ten finančný biznis a sústredil som sa už na to iba. Ale dneska, keďže mám viacej času a mám viacej skúseností, tak sa znova vraciam k tomu, že toto treba oprašiť a toto tým ľuďom treba povedať. Okay. Lebo keď ty si malý podnikateľ z nejakého mestečka, tak jednoducho tebe nepomôžu tie skúsenosti zakladateľa McDonald'su. Jasné. Aj tebe ale môže naozaj reálne pomôcť tá skúsenosť toho Tomáša Baťu, ktorý začínal presne v takom zaprdenom mestečku, Jasné. ako ty dneska si a napriek tomu dobil ten svet. OK. No, každopádne Tomáš Baťa, ako hovoríš, to by sme tu mohli rozprávať hodiny, že bez pochyby je to fenomén. To môžeme urobiť seriál. Keby bol v Amerike, má tam, alebo teda keby bol Američan, tak má určite v každom meste sochu minimálne jednu. Tak ak napíšeš teda tú knižku a nájdeš si čas popri tom všetkom, čo ty riešiš, napísať budem knihu, musieť. Tak si určite veľmi rád prečítam a urobíme možno nejaký zvlášť diel len k Baťovi. Ale poďme ešte oblúkom na záver späť k tým investíciám. Mám také posledné 2 otázky, ktoré ma zaujímajú. Prvá je, že za tých tvojich 30 rokov, čo pôsobíš v tomto investičnom svete, tak čo je nejaký najväčší aha moment, ktorý si uvedomil? Že si povedal, že aha, tak takto to vlastne funguje, ako keby, že takto treba investovať, takto sa treba na to pozerať. Že máš nejaký bod, v ktorom si povedal, že si zmenil ako keby ten mindset a ti to tak dokliklo, ako sa hovorí, že aha, neviem. Toto je ono? Máš niečo také? Ty si taký zberateľ tých takých aha momentov, titulkov, hej? A ja ti práve poviem, že podľa mňa investovanie a vôbec podnikanie, čím je nudnejšie, tým je lepšie. Čiže to nebol klik, hej? Že som na to došiel, som sa zobudil, ale tie moje dlhodobé skúsenosti ukazujú, že to správne investovanie by práve malo byť nudné. Okay. A ty predsa nechceš sa ráno zobudiť, pozrieš na účet a zistíš, že 50% tvojich investícií je fuč. Hej? Mnoho ľudí práve potrebuje ten adrenalín. Dobrodružstvo, presne. Proste potrebuje nájsť v tom niečo, čo im asi chýba v živote. Ale z môjho pohľadu tie najlepšie investície sú nudné. Okay. Predstav si, že investuješ peňažné prostriedky a každý rok zarobíš, že ne 10%, že 7%. Keď zarobíš 7% po dobu 30 rokov, tak si král. OK, jasné. A takto nikto nerozmýšľa. Jasné. Každý sa pozerá, že wow, idem zarobiť 30% za rok, hej. Okay. Teraz mám kopec známych, ktorí že investujú na burzách. A investujú tým spôsobom, že špekulujú. Vieš, dneska sa vieš dostať k investičnému účtu, dáš si tam 5000 eur a teraz špekuluješ. A kúpiš takú akciu, takú, množstvo tých sprostredkovateľov ťa tlačí k tomu, aby si tradoval, aby si robil obchody, ráno kúpíš, večer predáš, vybereš zisk, hej. A stratégia vlastne o tom, že urobíš 1000 obchodov, na každom vybereš 5 eur a máš veľký zisk, hej. Ale to vlastne robíš niečo, čo dlhodobo takmer nikdy nevedie k zisku. Okay. Ja som sa naučil, že tá investícia musí byť nudná. Okay. Zainvestujem si do niečoho, čo mi prináša
pravidelný výnos 8% ročne a keď si spočítaš zloženým úročením, keď dneska dáš 10 000, že koľko bude za 30 rokov pri 7% zhodnotení, ktorý sa reinvestuje a akumuluje, tak vlastne zistíš, že dokážeš aj s menšími peniazmi urobiť obrovský výsledok, len tá tvoja stratégia musí mať hlavu a petu. Nesmieš robiť nič rizikové, kde vypáliš účet, ale jednoducho buduješ si ho postupne. A povieš si, že prvých 10 rokov z toho nebude mať nič, lebo jednoducho investuješ. A to si sa pýtal na začiatku, že keď mám nízky príjem, že či môžem investovať. No jasné. Kúp si ETF-ko, zavri oči a daj to na 15 rokov, dávaj si tam pravidelne každý mesiac, koľko môžeš a zrazu uvidíš, že po dlhej dobe sa ti tam naakumuluje taká čiastka, o ktorej si ani nesníval. Hej, čiže kalkulačka finančná a môžeš sa s tým hrať. A teraz, ako to máš a pozeráš sa, ako pomaly si buduješ ten svoj účet, tak môžeš pridávať veci, ktoré sa cestou naučíš. Jasné. Môžeš investovať do nehnuteľnosti, môžeš investovať aj do rizikových aktív. Hej? Malú časť môžem si dovoliť prísť o 5-10% portfólia. Je tu nejaká šanca, o ktorej si myslím, že by mohla byť, na čom zarobím ne 10% alebo 5% ročne, ale 25%. No tak to skúsme. Hej? Ale postupne si to buduješ tú znalosť a naučíš sa aj vlastne tú psychológiu toho investovania. Lebo je rozdiel, či investuješ 10 000 alebo 100 000. Jasné. To si veľa ľudí neuvedomuje. Jasné. A máš x traderov a ja som mal obchodníkov s cennými papiermi a prešli mi cez ruky, že stovky traderov, ktorí vždy prídu a povedia, že tu ja obchodujem na demo účte, už mám 20% každý rok. Jasné. Hej? A robia to na demo účte. Čiže demo účet to je ako keby si obchodoval v podstate virtuálnu realitu, hej? To nemá s realitou nič spoločné, lebo neriskuješ reálne peniaze. To je opäť, to sú tie peniaze na papieri? Peniaze na papieri, takisto ty reálne tam nemáš sklzy v plnení, ignoruješ poplatky a tak ďalej, čiže ten výsledok, ktorý tam máš, to není reálny výsledok, to je proste upravený, aby ťa to namsalo, že aký si dobrý a potom takémuto človeku zveríš 10 000 eur cudzích peňazí a zistíš, že je rozklepaný a není schopný zarobiť ne, že 5%, ale že v mínuse, lebo obchodovať na demo účte alebo obchodovať doma s 5 000 eurami je úplne iný rozdiel, ako keď investuješ s klientským miliónom alebo 10 miliónmi. Čiže Takže záverečná rada pre investorov od Mareka Kucbela je, že investujte nudne, dodržujte pravidlá a investujte rozumne. Presne tak. Okay. Presne tak. Ono to znie akože veľmi tak... Nie je sexy, nebude to asi úvodný claim. Není to sexy, asi by som sklamal takých ľudí, čo tu na tú burzu prišli s tým, že proste, že prídu tam to rozpeckujú a za chvíľu budú z nich milionári. Niektorým sa to možno môže stať, ale ja si myslím, že to není tá správna cesta pre zodpovedného investora. OK. Mám na záver ešte takú jednu možno trošku osobnú otázku pre teba, ktorá ma ale veľmi zaujíma. Okay. Ja viem o tebe, že ty si už x rokov ženatý. Aha. A teda vieme, že asi podnikanie zo sebou nesie častokrát aj strašne veľa obetí a vie to dopadnúť rozbitým vzťahom, rozbitým zdravím a tak ďalej. A zaujíma ma, povedz mi Marek, ako sa tebe podarilo sklbiť úspech v biznise, finančný úspech, s tým, že si ustal aj rodinu, vzťahy s tvojou ženou a dcerou a zároveň si popri tom všetkom vlastne s prepáčením neoddrbal zdravie totálne. Ako sa ti toto podarilo sklbiť? To zase mi dávaš otázku, o ktorej sa môžeme baviť pol dňa. A tá odpoveď je asi veľmi jednoduchá. Asi som si dobre vybral manželku. Okay, čo je základný predpoklad. Jasné. Hej, sme spolu už fakt, že dlho. Poznáme sa od roku 1993. Vypočítam 32 rokov. Áno. Takže dali sme sa dokopy vtedy ešte, keď som bol študent, ešte som nebol žiadny veľký podnikateľ a moja manželka so mnou prešla celú tú cestu, ako keby od tých budovania firiem až po to moje, ja to nazývam, že vrcholné psychopatické štádium podnikateľa.
ono totiž, keď si v biznise a keď robíš veľké obchody, točíš veľké peniaze, máš veľa zamestnancov a tak ďalej, tak sa ti kľudne môže stať, že ti z toho prepne. A jednoducho aj preto v biznise sú úspešní ľudia, ktorí proste majú nejakú psychickú chvíľku, proste sú to psychopati, alebo... Keď robíš nenormálne veci, tak si zväčša trošku nenormálny, ale nie v negatívnom. Presne tak. No a môže sa ti stať, že ti to prerastie cez hlavu a že ti z toho prepne a potom zrazu zistíš, že si úspešný podnikateľ, ale že si sám. Nikto s tebou nevydrží. Manželka odišla, deti sa s tebou nebavia, nemáš žiadne vzťahy, máš len peniaze. Na druhej strane, keď robíš takýto biznis častokrát, a to je x krát vysoká pravdepodobnosť je, že máš úplne že dodrbané zdravie. A to sa stalo aj mne, lebo keď robíš 12 hodín denne, tak jednoducho neexistuje, aby si bol v pohode. Hej? Čiže ja som si v určitom bode svojej kariéry povedal, že buď zostanem normálnym človekom, alebo mi z toho prepne. Okay. A keďže tie finančné ciele, ktoré som mal, respektíve ja som nikdy nemal nejakú métu, že chcem zarobiť toľko, hej? Proste chcel som robiť robotu, ktorá ma baví a chcel som to robiť dobre, bol som presvedčený o tom, že keď to budem robiť dobre, tak tie peniaze prídu. No tak vlastne som sa dostal do bodu, kedy som tie svoje ciele prekonal, že x násobne. A ja som si jedného dňa povedal, že na čo? Že 15 rokov som nevidel slnko, hej? Máš peniaze, ale ty nemáš na nič čas. Jasné. Máš dovolenku a ty ju trávíš s mobilom na uchu. Hej? A potom si tí ľudia okolo teba ťukajú na čelo a pýtajú sa, že či si normálny, prečo to nevieš aspoň na chvíľu sa toho vzdať a tým ťažko vysvetliť, že to nejde. Jasné. Lebo ty robíš deal, lebo ty robíš biznis, lebo robíš strašne dôležitý obchod a tí zamestnanci ti volajú, lebo nevedia to sami rozhodnúť a ty musíš povedať, že takto to urobme a tak ďalej. Čiže ja som si v určitom bode povedal, že ja nechcem zomrieť v robote. Jasné. Čo sa ti tiež môže stať. Si napumpovaný stresom, adrenalinom, ty nežiješ normálny život. Častokrát ten stres a adrenalín ako keby tvoje telo bráni tomu, aby ti dávalo signály. To znamená, že ty si myslíš, že si v pohode, ale nemusíš byť v pohode. Nepočúvaš? Hej? No, lebo si v neustálom strese, to tvoje srdce to nemusí vydržať, tvoja hlava to nemusí vydržať. Čiže ja som si v určitom bode povedal a plus do toho sa pridávajú ďalšie veci, ako že s kým podnikáš. To je ďalšia vec, o ktorej môžeme urobiť podcast. Jasné. Že máš nejakých partnerov, spoločníkov a keď začínaš biznis, je to úplne iné, ako keď si v tom biznise niekde. Čiže najkrajšia časť biznisu je vždy tá, keď to rozbiehaš. A to máš vždy baví najviac. Jasné. Hej? Nič nemáš, nič není isté, nemáš peniaze na to, aby si zaplatil ani tých ľudí, mnohí ľudia, aj ty robíš častokrát, že značenia, tých ľudí namotivuje, všetci máte nejaký cieľ, idete za ním, čiže dokážete nemožné s malým budžetom, nikto sa na nikoho nevyvyšuje, všetci makajú, všetci dávajú k tomu tú ruku k dielu a ty sa jednoducho po x rokoch dostaneš na nejakú úroveň a potom začnú tie problémy. Že v biznise hovorím, že problémy nezačínajú vtedy, keď nič nemáš. Tie problémy vždy prídu až vtedy, keď máš veľa. Keď je čo deliť. Keď je čo deliť. A vtedy si každý začne nárokovať a myslí si, že urobil viac ako ten druhý. Okay. No a keď to nemáš v hlave spočítané, tak sa dostaneš do konfliktu. Čiže ja som si v určitom okamihu uvedomil, že mám dosť, nechcem stráviť svoj ďalší život v kancelárii, možno nechcem robiť ani s tými ľuďmi, s ktorými na začiatku som bol v poriadku, ale keď sa ten biznis vybudoval, tak zrazu zistíš, že sú to iní ľudia. A jednoducho povedal som si, že mi stačí. No povedz mi, aký je rozdiel, keď máš naučiť 10 miliónov alebo 11? Jasne. Žiadny. Hej? Ale je rozdiel, či ráno vstaneš a môžeš ísť s obsom, či máš vedľa seba super manželku, či sa bavíš s deťmi, či môžeš ísť na dovolenku a stále máš kopec času na to, aby si robil veci, ktoré ťa bavia. Hej? Ja som tým pádom dostal priestor, aby som sa dostal do stavebného biznisu.
Stával som menšie veci, neboli to nejaké veľké díly. Stával som domy rodinné, hej? Čiže dokázal si to zvládnuť s dobrou malou stavebnou firmou, chodil si tam, rozprávaš sa s robotníkmi, dostaneš sa často na ich úroveň, zavtipkuješ a tak ďalej, ale vieš presne, čo tam máš, kde musíš čo urobiť, aký betón ide kam a tak ďalej, musíš riešiť tie drobné problémy, ale nezaberá ti to 12 hodín denne. Jasne. Proste zabávaš sa. Ráno idem na stavbu, potom idem s klientom, potom si sadnem s nejakým známym, dáme poradenstvo pri kavičke a tak ďalej a máš strašne rozmanitý život, pretože na jednej strane robíš to, čo ťa baví, robíš s ľuďmi, ktorí sú ako keby na tej vzostupnej krivke, to znamená, že máš možnosť sa nakaziť ich optimizmom. Okay. Hej? A tým pádom máš zaujímavejší život, ako vtedy, keď si zarábal veľa peňazí, ale čo si mal z toho života, keď si len sedel v kancelárii. Jasné. Čiže ja to dneska viem porovnať a myslím si, že a je to individuálne. Niekto chce vybudovať firmu a chce ju odovzdať deťom, niekto chce vybudovať firmu a byť v nej do konca života. Niekto, tí mladí internetoví podnikatelia majú 2 roky na to, aby firmu vybudovali a predali, lebo to už sa im zdá strašne dlhý čas, hej, čiže každý to má ináč. Každý to má ináč a ja to mám takto. Takže inými slovami, 2 veci. Kto vie, kedy má dosť, kto to nevie, nikdy nebude mať dosť. Je to možné? A to, že ustojíš vzťah ako podnikateľ, tak zväčša to nie je tvoja zásluha, ale zásluha tej druhej strany, lebo možno iná žena by dávno odišla. Takže posolstvo, ak ste podnikateľka, na záver, nájdite si dobrého partnera, partnerku. Presne tak, nájdite si partnera, ten partner musí byť strašne tolerantný. Jasne. Podľa mňa život s podnikateľom je, že katastrofa. Hej, viem to na sebe a častokrát sme sa o tom bavili, dneska už s tým odstupom to viem uznať, že fakt, že to bolo niekedy strašné so mnou. Jasne. Hej, ale podarilo sa nám to ako keby ustať. Samozrejme, že ja ako podnikateľ som, že doma že nulový. Že akože normálne by si mal pomôcť s domácnosťou. Povysávať, poupratovať aj ja. No mi dcera povedala, že tatino doma len leží, lebo proste mŕtvý. Oddychuje, hej, presne tak. Vychovať deti, ďalšia vec. Ty ako podnikateľ sa na to zúčastňuješ, ale ne tak intenzívne, ako keby si bol normálny rodič, že moji rodičia skončili v robote, ja neviem kedy, o 2, o 3 a potom boli doma, tak mali ako možnosť byť s tými deťmi a to je akože štandardný model rodiny, ale dneska to tak nefunguje. Tí rodičia musia makať a potom nemajú čas na výchovu tých detí, tak našťastie moja manželka ako toto zvládla, že aj za mňa. Jasne. A ja mám dneska super dceru, s ktorou máme super vzťah, hej, ale nie som nejaká autorita. No, takže máme taký špeciálny vzťah, ktorý práve vyplýva z toho, že možno vtedy, keď som mal byť doma, tak som nebol. Okay. Takže to je aj inšpirácia pre všetkých, že ten život není len o tom, že si úspešný v podnikaní. Ten život má viaceré podoby, má viaceré miesta, kde treba, aby si bol vyrovnaný, hej? Lebo podľa mňa je to o tom balansi, o tej rovnováhe. Predstav si, že si strašne bohatý, ale máš strašne zničené zdravie. Tak sú ti tie peniaze na nič. Predstav si, že si strašne bohatý a nemáš rodinu. Si sám. Zase. Hej? Čiže ako ide o to nájsť tú rovnováhu v tom živote medzi tou kariérou, medzi zdravím, medzi vzťahmi, medzi peniazmi a niekto tam má ďalšie veci, osobný rozvoj a tak ďalej a tak ďalej. Čiže keď nad tým rozmýšľaš, tak jednoducho mnohí ľudia dojdú do toho bodu, že chcú vo svojom živote niečo zmeniť, nepotrebujú si už nič dokazovať, no tak zmenia to. Niekto to nezmení nikdy, každý sme. Jasne. Každý sme iný. Jasne. Povedal Marek Kucbel. Veľmi pekne ďakujem, že si našiel čas.
A ja ďakujem, že si to fajn. vydržal. Na budúce zopakujeme. Bol to prvý podcast, tak dúfam, že sme nerozprávali až také hlúposti. Nie, určite nebolo to super. A tebe ďakujem, že si dopozeral až do konca. Moje meno je Tomáš, som z Ecom Progress, pomáhame e-shopom zvyšovať tržby prostredníctvom reklamy, ktorá predáva a vidíme sa niekedy na budúce.